sit. Fight! Hey, Bahami, put! Ah, put on it! Hey, the guy, put! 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 Vai dar forte. Boa, David. Forte, forte. Forte, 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 forte. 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 What the rookie is done. Oh, yeah, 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 oh, Pekne, David, poď! Pekne. Dobre, dobre, poď, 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 Bio, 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 daj! Daj mu! Biho, poď! Dobre, poď! Poď, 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 ideš! Záverečný gol, môžu to David Červen, môže trošku ľutovať, pretože má prevahu v závere tohto prvého kola. David Vosev v Maskáčovi. Začalo sa tretie, opäť rozhodujúce kolo, pretože žiadny z borcov zatiaľ nezískal výraznejšiu technickú prevahu. Dobre. Koľko si ešte zostalo? Petrovi Frankovi Bielich a jeho súperovi, Dávidovi Červeňovi v maskáčových trenírkach. Dávid na zemi, ale iba pošmiknutý sa. Tak, výborne, poď, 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 poď! Dobrá, dobrá, ideš! Na to stojí. Pekne, poď! Skonči to! Poď, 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 daj mu, daj mu! Sekundantov, Petrových rohov, ale od vás, tento sú stojí za to. Piho! David, piho! Daj mu! David, dobre, dobre! Obrovský nápor. Piho! David! Pekne! Poď ešte! David, piho! Dobre, dobre! Daj ho! Peter Franko bol vo väčšej defenzíve v tomto záverečnom kole. Potrebuje zariskovať, podobne jeho super. Dávid Červeň, tak držme palce, nech vidíme pekný boj borcov K1 aj v tých záverečných sekundách. Ešte 20 sekúnd do záverečného gongu. Vybaj, Dávid! Ruky, ruky! Ruky hore, dobrá! Záverečný nápor Petra Franka. Posledné sekundičky, aj tento raz hovorili celý čas zápasu, ktorý bol dramatický do poslednej sekundy. Dobrý, dobrý! Dávid, Dávid! Yes! Súboj sa skončil. Yes! Na červená! Yes! Dávid si vykutáva v ringu víťazstvo. Zatlieskajte mu ešte raz. Na jesennú budeme držať palce na juniorských majstrovstvách sveta. Nedomov priveze medailu. Dávid, ešte neodchádzaj. Cenu pre víťaza tohto stretnutia welterovej hmotnostnej kategórie do 70 kg prináša odovzdať jeden zo sponzorov dnešného podujatia, pán Ladislav Volák z